Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Už zajtra začína summit NATO vo Vilniuse, ktorého hlavnou témou bude možný vstup Ukrajiny do NATO. Väčšie šance na vstup do aliancie má ale Švédsko, ktoré stále čaká na schválenie od Maďarska a Turecka. O blížiacom samite sa v podcaste budem rozprávať so slovenským veľvyslancom pri NATO Petrom Bátorom. Aj Ukrajina rozumie tomu, že počas vojny sa nestane členom NATO, ale to neznamená, že nebude na tom približení do NATO pracovať, práve naopak. A Martinom Poliačikom, zástupcom riaditeľky kancelárie Globseku v Kyjeve. Ukrajina ako armáda patrí momentálne medzi najvyspalejšie a najlepšie organizované na planéte a určite by bola pre NATO obrovským prínosom. To, čo ju brzdí, je samozrejme tá politická a geopolitická realita. Prinášame vám aj krátky prehľad správ. Ukrajina v pondelok oznámila, že jej ozbrojené sily dobili za posledný týždeň naspäť od ruských okupačných síl 14 štvorcových kilometrov územia na juhu a východe krajiny. Strany Maďarské fórum, Občianski demokrati Slovenska, Za regióny, Rómska koalícia a Demokratická strana predstavili spoločnú kandidátnu listinu. Do volieb ich povedie predseda Žolt Šimon, druhým na kandidátke bude Pavel Macko. Ruský prezident Vladimír Putin sa stretol so zakladateľom ruskej žoldnierskej Wagnerovej skupiny Evgenínom Prigožinom niekoľko dní po tom, čo Prigožin podnikol so svojimi bojovníkmi ozbrojenú zboru proti ruskému vojenskému vedeniu. Trojhodinové stretnutie Putina s Prigožinom sa konalo 29. júna a zúčastnili sa na ňom i velitelia Wagnerovej skupiny. Celkovo naň ruský prezident pozval 35 ľudí, uviedol hovorca Kremľa Dmitri Peskov. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Adam Oleš. V podcaste sa budem rozprávať so slovenským veľvyslancom pri NATO Petrom Bátorom. Dobrý deň. Dobrý deň. Už zajtra sa bude konať summit NATO, kde sa bude riešiť pomoc Ukrajine a práve aj jej možný vstup do aliancie. Sú toto tie hlavné témy summitu? Áno, tá otázka Ukrajiny, približovania do aliancie, ale aj tá praktická pomoc je jedna z tých dominantných tém, ale popri tom máme samozrejme niekoľko ďalších. Pre Slovensko asi najdôležitejšia samozrejme je posilnenie ďalšej obrany a kolektívnej obrany a vôbec vytvorenie nového systému kolektívnej obrany a prijatie nových obranných plánov. A tá ďalšia vec samozrejme je, či sa nám podarí rozšíriť alianciu o ďalšieho člena, a to znamená o Švédsko. Sme svedkami rozdielných názorov pri práve téme Ukrajiny a NATO. Dokážete porozumieť tým rôznym argumentom z oboch stran? A ako to vnímate? Myslím, že nie je ani tak najväčší problém porozumieť tým argumentom, lebo samozrejme aj tí ľudia, ktorí ich prezentujú, tak sú príčetní. To znamená, že my tým argumentom rozumieme. A len je veľký rozdiel medzi tým rozumieť argument alebo rozumieť argumentu a súhlasiť s ním. Takže naozaj tie posledné týždne boli o tom, že počúvať sa navzájom, rozumieť tým argumentom, ale aj byť schopný v tých argumentoch trošku zľaviť na obidvoch stranách alebo na troch, alebo koľko nás bolo tých názorových rôznych prúdov, tak aby sme dokázali prísť k jednému nejakému názoru, ktorý naozaj kde sa vieme zhodnúť a ktorý vieme potom aj verejne prezentovať. Existuje teda reálna možnosť, že by sa udial nejaký významný pokrok v otázke vstupu Ukrajiny do NATO ešte predtým, ako sa ukončí ten konflikt? No určite áno, veď tento summit je aj o tom, vlastne ja to vždy tak hovorím na troch otázkach, ktoré sa Ukrajiny týkajú. Tá prvá je, či sa Ukrajina má stať členom NATO, tá druhá, ako sa má stať členom NATO a tá tretia, kedy. Na tú prvú sme si dali odpoveď už v roku 2008, vtedy prezident Kašparovič za Slovensko povedal, že áno, Ukrajina sa jedného dňa stane členom NATO, ale nepovedalo sa vtedy, že ako. A dnes práve pracujeme na tom, ako. To znamená, povýšiť politické vzťahy s Ukrajinou na úroveň, kde budeme mať nový formát, kde bude Ukrajina sedieť ako rovnoprávny, plnohodnotný člen toho formátu, nie celej aliancie, čo znamená, že bude spolu rozhodovať o veciach, nie tak ako doteraz, že spojenci sa dohodli na niečom, schválili to a potom to oznámili Ukrajine. Čiže toto je veľmi dôležitá vec. Ukrajina bude mať napríklad právo zvolávať krízové rokovania v tomto formáte. Ten formát sa bude volať Rada na to Ukrajina. Takže opäť bude mať niečo podobné, ako majú dnes spojenci, keď sa cítia, že by ich bezpečnosť mohla byť ohrozená, tak hoci ktorý zo spojencov môže zvolať konzultácie, my tomu hovoríme konzultácie podľa článku 4 Washingtonskej zmluvy. Toto bude niečo podobné aj pre Ukrajinu. No a potom tu máme samozrejme celý balík praktickej pomoci a taký dlhoročný plán rozvoja Ukrajiny vo viacerých oblastiach, to znamená potrebné reformy, ale napríklad aj zosúladenie štandardov NATO a štandardov
Ukrajiny, tak aby keď jedného dňa dospejeme k tomu názoru, že by sa Ukrajina už mohla stať členom, to znamená, že dostane pozvanku, aby Ukrajina bola pripravená. Aby sa nám nestalo to, že my povieme, že áno, chceme ju dnu, ale prídeme na to, že vlastne neplní všetky tie kritériá, ktoré potrebujeme, aby plnila. Takže Ukrajina už teraz pocíti tie rozdiely. Určite pocíti. Pocíti rozdiely v tom, že bude sedieť za jedným stolom, nebude tam ako hosť, bude tam ako súčasť, bude naozaj spolu rozhodovať o týchto veciach, výrazne pocíti aj tú zvýšenú pomoc a spoluprácu. No a samozrejme očakávame, aký bude výsledok na samite v jednej kľúčovej vete a to, akým spôsobom odpovieme na žiadosť Ukrajiny o členstvo. A aké sú tie prekážky, ktoré musí Ukrajina prekonať, aby mohla vstúpiť do aliancie? Tak v prvom rade samozrejme dnes rozprávame o tom, že Ukrajina potrebuje ukončiť túto vojnu a potrebuje túto vojnu hlavne vyhrať, pretože pokiaľ by túto vojnu prehrala, tak sa nemusíme vôbec baviť o nejakom členstve, lebo Ukrajina nebude existovať. Toto je absolútne najdôležitejšia podmienka. Tie ďalšie sú také tie bežné veci, ako sme mali napríklad aj my. Samozrejme musia tam prebehnúť ďalšie demokratické reformy, ako napríklad aj boj proti korupcii, vôbec obnova celého toho systému fungovania štátu. A v tej obrannej časti sú to potom veci, ako tie sily ozbrojené fungujú, ako majú výzbroj, ako prístup k obrannému plánovaniu, to znamená, ako vytvárajú plány, ako tieto sily potom by mohli použiť. Čiže vlastne všetky také aj tie vojenské štandardy, ktoré Slovensko muselo spĺňať. Takže toto sú tie hlavné štandardy. Samozrejme sú štáty, ktoré potom trvajú na tom, aby samozrejme boli dodržiavané všetky demokratické pravidlá, vrátane napríklad ochrany jednotlivcov patriacich národnostným menšinám, tak ako to napríklad tvrdí Maďarsko. Čiže tých reforiem je pomerne veľa. Mnohé z nich už Ukrajina naozaj plní a bude to na tomto samite aj jednoznačne pomenované, že áno, že urobila obrovský krok, ale samozrejme sú to aj oblasti, kde tá Ukrajina ešte musí zabrať. Časť Slovákov má ale strach pri otázke Ukrajiny a jej vstupu do NATO, že by to mohlo znamenať nejaké rozšírenie toho konfliktu až za hranice Ukrajiny a ohrozilo by to tým pádom aj nás. Tak ako vnímate tieto otázky, ktoré si kladú Slováci a reálne sa toho boja? Tak ako by ste mi to možno vysvetlili? Ja rozumiem tomu strachu občanov a je úplne prirodzený, že pri všetkých takýchto otázkach sa vždy objavia aj isté pochybnosti, či to vlastne naozaj nebude ešte horšie, či presne ako hovoríte, či sa ten konflikt potom nerozšíri na územie Slovenskej republiky napríklad. Už som povedal, že naozaj je tu porozumenie, aj Ukrajina rozumie tomu, že počas vojny sa nestane členom NATO, ale to neznamená, že nebude na tom približení do NATO pracovať, práve naopak. To je jedna vec. Tá druhá vec je, že ona to vlastne môže byť veľmi jednoduchá matematika. Aj keby Ukrajina túto vojnu vyhrala, nemáme nikde žiadnu záruku, že sa Rusko nepokúsi tú vojnu začať opäť, pretože sa nedokáže zmieriť s tým, že túto vojnu nevyhralo. Jediná záruka, aby sme my nemali vojnu blízko našich hraníc, je práve členstvo Ukrajiny v NATO, lebo vidíme a máme historickú skúsenosť, že vlastne žiadny člen NATO nebol napadnutý, pretože prišla odpoveď všetkých ostatných členov. To znamená, ak Slováci naozaj nechcú mať strach, že tu niekde v našom okolí bude vojna, ktorá by sa nedaj Bože rozšírila aj na naše územie, tak v tom prípade jediná takáto naozajstná záruka, ktorá dáva záruku aj našim občanom, je, že Ukrajina bude v NATO. Jednoducho, že Ukrajina bude súčasťou tak silného spoločenstva, že to Rusko si už nedovolí opätovne ju napadnúť, lebo by vedelo, že tá odpoveď bola absolútne masívna a nebola by to odpoveď jedného štátu Ukrajiny, ale bola by to odpoveď v tom čase už 32 alebo 33 štátov. Ako ste už spomínali, v dôsledku agresie ruskej strany chce do Severoatlantickej aliancie vstúpiť aj Švédsko. Tam ale dopláca na námietky či už Maďarska alebo Turecka, keďže je potrebný jednomyselný súhlas. Prečo tieto dve krajiny stále odmietajú vstup Švédska? Očakávate tam možno nejaký postup? Už máme skúsenosť, že tieto pomerne zložité rozhodnutia naozaj trvajú, že sú veľmi citlivé a častokrát sa rozhodujú na poslednú chvíľu až rokovaniami na tej najvyššej úrovni. Ešte aj v týchto chvíľach bude prebiehať rokovanie na najvyššej úrovni medzi Tureckom a Švédskom tu v rámci NATO. Uvidíme, čo tieto rokovania prinesú a samozrejme ešte budú ďalšie, môžu byť ďalšie rokovania, či už dnes alebo zajtra, dokonca aj ten ďalší deň na samite. Čiže ja by som v tomto ešte zostával optimistický. Tie výhrady Turecka sú pomerne jasné. Chcú vidieť viac pokroku v boji proti terorizmu a vôbec aj boji proti extrémizmu, ktorý by mal byť naviazaný na to, čo Turecko tvrdí, sú teroristické skupiny. Pri tom Maďarsku sú to skôr výhrady. Myslím si, že tam je v pozadí skôr výhrady Švédska voči
voči stavu právneho štátu v Maďarsku, ale aj z tej atmosféry, ktorú tu pociťujeme, si nemyslím, že je úplne realistické očakávať, že by Turecko súhlasilo so vstupom Švédska a Maďarsko by zostalo ako jediná krajina, ktorá to bude blokovať. Ďakujem vám za rozhovor. A ja pekne ďakujem a prajem pekný deň. Mojím ďalším hosťom v podcaste je Martin Poliačik, zástupca riaditeľky kancelárie Globseku v Kyjeve na Ukrajine. Dobrý deň. Dobrý deň. Severoatlantická aliancia sa na tohto týždňovom samite bude zaoberať aj otázkou Ukrajiny a jej vstupu do aliancie. Čo očakávate od tohto samitu? Ja očakávam, že bude zadefinovaná možná cesta, ktorou sa Ukrajina môže stať plnohodnotným členom Severoatlantickej aliancie. Nemusí prísť priamo pozvánka, aj keď to nevylučujem. Myslím si, že je to vysoko nepravdepodobné, ale nevylučujem, že sa to môže stať. Nemusí teda prísť priamo pozvánka, že áno, ste pripravení, staňte sa členom NATO. Ale čo si myslím, že príde, je zadefinovanie nejakého typu bezpečnostných záruk, ktoré by mali byť, my to v Globseku voláme tou nepriestrelnou vestou na ceste do NATO, takže do toho obdobia medzi ukončením aktívnej fázy konfliktu a prijatím do NATO v tom medziobdobí má byť nejaká forma vlastne bezpečnostných záruk, ktoré sú jednak diplomatické, jednak vojenské a jednak samozrejme spočívajú v neustálom dodávaní vojenskej pomoci, na základe ktorej Ukrajina bude schopná efektívne brániť svoje územie a možno na neformálnej a možno aj formálnej úrovni už budú zadefinované nejaké podmienky a nejaká časová línia, na základe ktorej sa v budúcnosti Ukrajina môže stať plnohodnotným členom NATO. Čo podľa mňa by sa mala? Tak už tie kroky, ktoré prídu, nemusí to byť úplná pozvánka, už pomôžu tej Ukrajine. Tak v podstate NATO pomáha Ukrajine možno nad očakávania mnohých od začiatku vypuknutia vlastne toho plnoformátového konfliktu vo februári 2022. Na začiatku je možné, že tam boli obavy, že ak sa dodajú niektoré typy zbraní, tak by mohli v prípade zlého vývoja padnúť do ruských rúk. A myslím si, že tieto obavy už tam nie sú. V súčasnosti dodávame zbrane ako Severoatlantická aliancia, ktoré sme asi mali dodať skôr, ale už teda na Ukrajine sú a hovorí sa o dodaní ďalších, vlastne to by malo byť súčasťou výstupov z NATO Vilniusského samitu. Obnovila sa spolupráca na najvyššej diplomatickej úrovni, kde treba spomenúť, že ten nápad vzišiel z kancelárie Petra Bátora, nášho veľvyslanca v NATO a myslím, že by bolo spravodlivé spomenúť jeho obrovský prínos pre súčasnú kvalitu komunikácie medzi NATO a Ukrajinou, pretože on ako osoba spravil oveľa viacej ako mnohí ľudia vyššie postavení a z iných krajín, ktorí to urobiť mohli a nespravili, keď bolo treba. Keď prejdeme k Ukrajine, aké sú tam tie prekážky, ktoré má predtým, aby mohla vstúpiť do NATO? Tak najväčšou prekážkou je ten aktívny vojenský konflikt. V momente, keď by Ukrajina vstúpila do NATO v priebehu aktívneho vojenského konfliktu, tak sa tým zakladá základ pre aktívny vojenský konflikt medzi NATO a ďalšou krajinou, v tomto prípade jadrovou veľmocou, čo asi neúplne chceme. Takže v momente, keď sa budeme baviť o nejakých technických parametroch a o tom, že ako má byť vyzbrojená, organizovaná armáda, myslím si, že v mnohých veciach už sa dnes armády NATO majú čo učiť od Ukrajincov a nie naopak. Koniec koncov Globsec vydal k tomuto veľmi dnes už populárnu správu, ktorá sa volá How to beat Russia, ako poraziť Rusko, ktorá pojednáva presne o tom, že čo by sa mali armády na to naučiť od Ukrajincov na to, aby zlepšili svoju vlastnú bojaschopnosť. A teraz nedávno sme vydali ešte jeden report a ten sa zase zaoberá tým, že ako sa východné krídlo NATO zlepšilo vo svojej boja pripravenosti, boja schopnosti v reakcii na konflikt, ktorý prebieha v Ukrajine. Takže z nášho pohľadu a našich odborníkov Ukrajina ako armáda patrí momentálne medzi najvyspelejšie a najlepšie organizované na planéte a určite by bola pre NATO obrovským prínosom. To, čo ju brzdí, je samozrejme tá politická a geopolitická realita. Takže keby v budúcnosti prišiel ten vstup, tak by to pomohlo aj NATO.
Ja som o tom úplne presvedčený. Už len keď si zoberiete, aká je kvalita vlastne komunikácie medzi dnešnými členskými krajinami NATO a Ukrajinou, čo sa týka spätnej väzby ohľadom využívania ich výzbroje. Hej, mnohé z vecí, ktoré dnes používajú Ukrajinci na fronte, nikdy predtým neboli použité v aktívnom konflikte. A to, že teraz ide napríklad Slovensko s Ukrajinou spolu vyvíjať novú húfnicu, je založené na spätnej väzbe, ktorú vlastne Slováci dostali k používaniu Zuzany a k tomu, že aké sú možnosti na Slovensku tie húfnice stavať a čo vlastne potrebuje tá frontová línia. Ukrajinci vyvinuli úplne unikátny software, ktorý kombinuje vlastne palbu z viacerých typov húfnic alebo zariadení tak, aby zmiatli vlastne tu ten ruský software na druhej strane, ktorý potom nedokáže vypočítať, že odkiaľ ten úder prišiel, pretože sa páli pod rôznymi uhlami z rôznych typov húfnic, ktoré tie projektily letia vlastne rôznymi dráhami v rôznych výškach a keď dopadnú všetky naraz na jedno miesto, tak vlastne nikto nevie spočítať, že odkiaľ to prišlo, čo chráni teda tie zariadenia, z ktorých boli tie strely vystrelené. A čo sa týka používania dronov, čo sa týka vytvárania umelej inteligencie, ktorá sleduje konkrétne vozidlá na tej frontovej línii a dokáže potom ich na základe fotografií aj zo satelitov, aj z iných zdrojov, už len keď majú odfotené vlastne otlačky pneumatík, tak to vedia priradiť konkrétnemu typu vozidla a vedia odkiaľ a kam sa pohybovalo a čo to pre nich znamená, čo sa týka napríklad logistiky na druhej strane a tak ďalej. Toto všetko sú veci, ktoré sú extrémne inovačné, lebo Ukrajincov k tomu proste pritlačila tá vojna a na základe ktorých sa krajiny NATO môžu od nich učiť a dokonca by som povedal, že sa od nich učiť musia, pretože v tejto chvíli sa zároveň od Ukrajincov učia všetci ostatní. Číňania sa učia, Rusi sa učia, prispôsobujú sa a keď sa NATO nebude schopné prispôsobiť, tak to vlastne zníži jeho reakcie schopnosť budúcnosti. Časť Slovákov sa ale stále obáva toho, že ten prípadný vstup NATO, či vstup Ukrajiny do NATO by mohol spôsobiť, že ten konflikt sa preniesie aj na Slovensko. Tak ako by ste to vysvetlili Slovákom, ktorí sa obávajú tohto? Ja by som to rozdelil na dve časti. Tá prvá je, že my v tom konflikte aktívne zatiahnutí už sme. My sme členskou krajinou NATO a keď sa pozrieme na ruskú retoriku dnešných dní, tak tam sa ustupuje od toho, že oni sú vo vojne s Ukrajinou. Oni sú na ukrajinskom území vo vojne s NATO, podľa ich optiky. A teda my už sme aktívnou súčasťou tohto konfliktu a keď sa pozrieme na úroveň hybridných hrozieb a iných ako štandardných vojenských prostriedkov, tak sme súčasťou toho konfliktu, pretože propaganda, informačná vojna, hybridné hrozby sú na našom území rovnako, ako sú aj na území Ukrajiny. To je prvá vec. Ale druhá vec, ktorá je oveľa dôležitejšia podľa mňa, je, že by sme sa mali pozrieť, čo by to znamenalo, ak by sa Ukrajina nestala členom NATO. Zoberte si, že medzi vlastne členskými krajinami NATO a Ruskom budete mať niekoľko 100-tisícovú armádu vyzbrojenú západnou výzbrojou, ktorá ostane len tak. A ja si myslím, že to pre celý svet predstavuje oveľa väčšie riziko. Nechať ju na pospas samej sebe, ako jej aktívne pomáhať začleniť sa k západnej civilizácii. 27. júna Globsec spolu s Ministerstvom zahraničných vecí Ukrajiny a ďalšími troma partnermi sme zorganizovali vlastne veľkú konferenciu v Kyjeve, ktorá pod záštitou ministra zahraničných vecí a ukrajinskej vlády mala zadefinovať tie základné naratívy pre Vilniusky summit. A jedným z tých výstupov alebo z jednou z tém, o ktorej sa tam rozprávalo, je alternatíva ku členstvu v NATO. A to, o čom sa v odborných kruhoch začína rozprávať stále hlasnejšie, je teória tzv. Jadrového ježka. To znamená, že pre odstrašenie budúcich útokov Ruska sa z Ukrajiny môže stať ďalšia jadrová veľmoc. Keď si zoberieme, že vlastne celý raketový priemysel, všetky prostriedky na vyvinutie jadrových zbraní sú na území Ukrajiny. Ukrajina je úplne schopná s technológiami, ktoré dnes má, vyvinúť jadrovú zbraň. A ak nebude prijatá do NATO, tak by mi prišlo iba logické, keby využili tieto svoje kapacity a sami sa stali jadrovou veľmocou. A ja si myslím, že je oveľa bezpečnejšie a lepšie pre celý svet,
ak Ukrajina bude v Európskej únii a v NATO a bude súčasťou v podstate obrannej aliancie, ktorá má svoj vlastný jadrový dážnik samozrejme, ale nemusí byť rozmiestnený na ukrajinskom území, než keď ju ponecháme svojmu vlastnému osudu. To bol Martin Poliaček. Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. V podcaste vítam vojenského analytika Vladimíra Bednára. Dobrý deň. Dobrý deň prajem. Prvýkrát sme svedkami toho, ako Spojené štáty poskytnú Ukrajine kazetovú muníciu. Tento krok vyvolal veľký rozruch. Ako sa na to pozeráte vy osobne a prečo je tá vlna kritiky ohľadne spomínanej munície taká veľká? Vo všeobecnosti druhá väčšina krajín odmietla použitie tejto munície, pretože spôsobuje relatívne veľký rozsah vedľajších škody, ktoré je spôsobená tým, že staršie typy munície, relatívne vysoké percento staršieho typu munície zostávalo nevybuchnutých a predstavovali riziko pre civilné obyvateľstvo aj dlho po skončení vojnového konfliktu. Samotná kontajnerová munícia alebo kazetová munícia pozostáva v podstate obsahuje vlastne veľké množstvo submunície. Tá submunícia má hmotnosť od niekoľko desiatok gramov po niekoľko kilogramov. Ako som už teda povedal, to najväčšie riziko predstavuje to, že veľká časť tej munície neexploduje, preto drvia väčšina vlastných krajín odmieta používať práve túto muníciu, respektíve považuje ju za muníciu, ktorá sa označuje tzv. Nerozlišujúcim účinkom a je považovaná teda za zbrojný systém, ktorý je teda v rozpore s medzinárodným právom. Mnohé krajiny ale naďalej používajú kontajnerovú muníciu. Vo všeobecnosti medzi tieto krajiny patrí napríklad Rusko a Spojené štáty americké. Rusko vlastne používa kontajnerovú muníciu na Ukrajine od začiatku vojnového konfliktu. Ukrajina tiež vlastnila vlastne kontajnerovú muníciu a používala ju v tomto vojnovom konflikte. Po vyčerpaní vlastných zdrojov hľadali dodávky kontajnerovej munície vlastne zo zahraničia, boli dodané vlastne kontajnerová munícia z Turecka. V súčasnej dobe vlastne dodávajú kontajnerovú muníciu na Ukrajine, respektíve plánujú dodať na Ukrajinu. Spojené štáty americké malo by ísť o 155 mm delostrelecké granáty. Vo všeobecnosti Spojené štáty americké sa snažili v minulosti znížiť to riziko zavedením modernej elektronicky iniciovanej submunície, ktorá má výrazne nižšie percento zlyhania ako staršie typy kontajnerovej munície. Zároveň ohľadom ukrajinského konfliktu sa v minulosti spomínalo to, že submunícia bola vlastne z kontajnerovej munície vyňatá a boli použité vlastne tieto malé bomby ako nálože, respektíve submunícia bola použitá ako malé bomby pre drony. Ako ste už spomínali, že aj ruská strana počas konfliktu použila túto muníciu, ale zároveň to označila tento krok, že je to akt zúfalstva. Tak ako to vnímate? Spojené štáty americké naozaj túto muníciu použili ako dočasné riešenie, kým nabehnú do prevádzky nové produkčné linky na produkovanie delostreleckej munície. Už minulý rok Spojené štáty americké späť násobili produkciu 155 mm delostreleckých granátov. Tento rok plánujú zvýšiť vlastne produkciu 5-3-násobne. To znamená, že celkový počet nárastu oproti roku 2021 by mal byť až 15-násobný. Krátkodobé preklenutie vlastne Spojené štáty americké vlastne plánujú dodať vlastne delostreleckú muníciu, ktorá teda má charakter kontajnerovej munície. Áno, tu si treba uvedomiť, že ako som už povedal, že Ruská federácia tú muníciu používa od začiatku, vykonáva o mnoho zúfalejšie kroky. Napríklad zaznamenali sme na Ukrajine použitie tzv. Flešitovej munície, ktorá obsahuje podobne ako kontajnerová munícia submuníciu, ale tá submunícia nie je predstavovaná výbušnými bombami, ale je predstavovaná v podstate šípkami vytvorených z ťažkého kovu, primárne určené na boj na krátku vzdialenosť proti veľkému množstvu živej síly. Táto retorika je v podstate ako keby pochopiteľná. Rusko sa tým spôsobom snaží ako keby podporiť svoju vlastnú morálku. Je to komunikácia dovnútra ruskej spoločnosti, že Rusko na tom nie je až tak zlé. Istým spôsobom to dokumentuje aj to, že Západ dodal Ukrajine takúto muníciu. Až teraz tá Ukrajina to má mnoho lepšie ako Rusko, ktoré je nútené od začiatku používať takúto muníciu. Vie to výrazne pomôcť Ukrajine pri tej ofenzíve a môže to nejakým spôsobom zastrašiť ruských vojakov? Alebo aké sú tie hlavné výhody, lebo americký prezident Joe Biden to označil za síce ťažké rozhodnutie, ale podľa neho Ukrajina potrebuje takúto muníciu. Ako som povedal, hovorca v jeho domu vlastne uvedol, že toto je vlastne ako keby náhrada bežnej munície. Primárne táto munícia nemá spôsobovať väčšiu ničiacu, teda nedodáva sa kvôli väčšej ničiacej sile, ale kontajnerová, respektíve kazetová munícia má výrazne
väčší ničiaci účinok. Asi najlepšie to zdokumentujeme na raketometoch MLRS alebo raketometoch HIMARS, ktoré teda v už tejto vojne si vyslúžili isté meno. Počas vojny v Perskom zálive v roku 1990 raketomety MLRS, ktoré každý z nich dokáže odpáliť 12 227 mm spiel, ktoré môžu používať aj kontejnerovú muníciu. A to bola v tých časoch vlastne ich primárna výzbroj, pretože tieto raketomety v podstate boli vyvinuté na to, aby eliminovali obrovskú prevahu Varšavskej zmluvy pri prípadnom útoku Varšavskej zmluvy na krajiny NATO v Európe. Tak 9 takýchto raketometov dokázalo v podstate vystreliť 108 striel. Každá z tých striel obsahovala viac ako 700 kusov submunície a v podstate dokázali zničiť na ploche 1 kilometra štvorcového približne tretinu všetkých bojových vozidiel a živej sily. A preto sa im vlastne hovorilo One Square Kilometer System. V podstate je to tá bojová sila takejto napríklad skupiny raketometov je ekvivalentná v podstate taktické jadrovej zbrani. Aká to je veľká hrozba pre civilistov? Tie staršie typy submunície, ktoré boli napríklad použité vo vojne vo Vietname alebo napríklad vo vojne v Afganistane, stane, ich percentuálne zlyhanie sa pohybovalo okolo 10%, v niektorých prípadoch aj viacej. Keď som spomenul, že jedna strela raketometná ráži 227 mm obsahovala až 700 takýchto kusov, viac ako 700 takýchto kusov, tak reálne to boli desiatky kusov len z jednej strely, ktoré zlyhali. Boli roztrúsené proste na veľké ploche, zároveň je to relatívne malý predmet o hmotnosti niekoľko desiatok gramov. To znamená, že ťažko sa identifikuje v tom priestore a tak ďalej. To riziko bolo veľmi veľké. A ako som už povedal, ale Spojené štáty americké si práve na základe týchto skúseností z vojny z Vietnamu a z ďalších vojnových konfliktov výrazne znížili tú chybovosť neinicializovania sa submunície. V podstate to percento v tých najmodernejších typov munície kleslo pod 1%, dokonca sa pohybuje radovo v 10%. To bol vojenský analytik Vladimír Petnár, ďakujem vám za rozhovor. Pekný deň želám. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. To je z dnešného podcastu všetko. Na podcaste spolupracoval Adam Obšitník a ešte pekný zvyšok na vám praje Adam Oleš. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.